Ja si idem teda dať nejakú kávu. Naozaj si nič nedáš? Nie, ďakujem. Prosím ťa, čo sa týka toho bosku v bare, tak... Dobrý. Petruška! Čau. Neuveríš, aký rad bol v obchode, ale mám, všetko mám. Mám čokolády, mám bomboniery, mám kávu, mám flašku. Si na čo? Akože na čo? Však pre doktorov a sestričky, však neprídeme predsa s prázdnymi rukami. Prosím ťa, čo to zase robíš? Petruška, do nemocnice, na úrad a na faru nikdy nechod s prázdnymi rukami. Jak hovoria Češi, kto mastí, ten jede. Však, Šimon. No, mne sa to často nestáva. Tak, idem po tú kávu. No jasné, že jemu sa to často nestáva, lebo oni ľudí len otravujú. Keby ľuďom pomáhali, aj oni by dostávali. Kde je doktor? Doktorka. A toto babke nejako nepomôže. Doktorka? No, doktoru, keby som to vedel, tak kúpim griotku.